Prečo ste sa rozhodli podnikať? Myslím si, že každý človek by sa mal snažiť venovať tomu, čo ho skutočne baví a naplňa, čo je hlavný dôvod, prečo som sa rozhodol začať podnikať. Ďalšími dôvodmi je tiež finančná a časová nezávislosť, osobný rast a možnosť stretávať nových, úspešných ľudí, ktorí vás v oblasti biznisu posúvajú ďalej. Je možné podľa vás sklabiť štúdium a podnikanie? A čo by ste odkázali študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou? Možné to určite je, sám som toho živým príkladom. Bohužiaľ, nie všetky študijné programy toto umožňujú. Ja som mal to šťastie zvoliť si školu, ktorá umožnila zostaviť si vlastný rozvrh a popri štúdiu sa venovať práci. To znamená zarobiť prostriedky, ktoré môžem ďalej investovať do vlastných projektov. Jedna vec je mať čas, ďalšia vec je tento čas efektívne využiť. Myslím si, že veľa študentov svoj čas premrhá nič nerobením, respektíve zábavou v kluboch a baroch, zatiaľ čo by mohli pracovať na svojej budúcnosti. Študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou by som odkázal nezlaknúť sa problémov, ktoré sa pri podnikaní určite vyskytnú, či už sa jedná o problémy technického rázu, problémy personálne alebo finančné. Takéto situácie by mali viesť človeka k tomu, aby hľadal riešenia, ako ich vyriešiť, namiesto hľadania dôvodov, prečo niečo nefunguje. Človek sa pri podnikaní častokrát stretne s ľuďmi, ktorí vám nedôverujú alebo ktorí vás dokonca podrazia. Takýchto ľudí by ste mali byť schopní ignorovať a všetky pády, ktoré vám podnikanie prichystá, by mali viesť k tomu, aby ste boli schopní vstať a pokračovať ďalej, ísť si za svojím cieľom. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Mojou najväčšou životnou víziou bolo vytvoriť z ničoho niečo, a to za pomoci vlastného úsilia a rozumu. V súčasnosti to znamená priviesť moju firmu do takého štádia, kedy bude schopná pôsobiť na medzinárodnej úrovni, kedy bude prosperujúca a kedy bude schopná čeliť rôznym nepriazniam podnikateľského prostredia.